Dobrý večer, milí televízni diváci. Máme tu začiatok pracovného týždňa a s ním aj ďalšie vydanie správ televízie Turiec. V dnešnej spravodajskej ponuke uvidíte zaujímavé príspevky. Zostaňte s nami. Dlho očakávaný cyklochodník do Tomčian sa stal realitou. Obyvateľov mestskej časti Podhajstráne trápi neporiadok na križovatke ulic Holého a Halašova. Mesto ani poslanci pred pomocou martinskému hokeju oči nezatvárajú. Na námestí Svetozára Hurbana Vajanského pred mestským úradom bola vypísaná architektonická súťaž ešte v roku 2008. Odvtedy prešlo 12 rokov a zdá sa, že tomuto chátrajúcemu verejnému priestoru so zeleňou by mohlo svitať na lepšie časy. Námestie Svetozára Hurbana Vajanského by sa malo v budúcnosti stať multifunkčným verejným priestorom, ktorý by mal byť napojený na historickú časť pešej zóny. Zároveň sa bude riešiť aj parkovanie v podzemných priestoroch pod námestím. Ešte v priebehu roka 2008 bola na tento priestor vyhlásená verejná architektonická súťaž. Cieľom súťaže bolo získanie variantných ideových návrhov na komplexnú kvalitu riešenia vymedzeného územia a jeho ústredného priestoru námestie S.A. Vajanského. Víťazom sa stal návrh spracovaný ateliérom architektonická kancelária Ing. Architekt Imrich Pleidel. Na základe tohoto víťazného návrhu bola v roku 2018 spoločnosťou Pleidel Architekt SRO zrealizovaná dokumentácia pre územné rozhodnutie. Následne začal proces prípravy podkladov pre žiadosti na územné rozhodnutie oslovením správcov inžinierských sietí a dotknutých orgánov štátnej správy. Zámer, ktorý posudzuje vplyv stavby na životné prostredie, bol spracovaný spoločnosťou Enviconsult, spoločnosť s ručením obmedzeným v roku 2019, kde je v závere konštatované, že posudzovaná činnosť svojim charakterom nepredstavuje významnejšie riziko pre okolité prostredie. Podľa slov hlavného inžiniera sa v tomto období oslovujú majitelia pozemkov, ktorých sa stavba dotýka. V prípade, že vzájomné rokovania prebehnú úspešne, bude útvar hlavného inžiniera pokračovať v príprave podkladov pre podanie žiadosti na územné rozhodnutie. Do rozpravy k tomuto bodu sa prihlásilo viacero poslancov. Ja sa pýtam, že za akou investíciou sa tu vlastne asi ráta? A kto bude investorom a na základe akého objednávateľa by sa tam realizovala táto výstavba? Ak sa nám to vyšplhá na nejakých 9, 10, 11 miliónov eur, tak je asi jasné, že to mesto platiť nebude. Mám takú informáciu, pán primátor, že to bude zniesť zo zdrojov mestských alebo z mestských peňazí. Takže tieto informácie mi tu trošku v tejto správe chýbajú. Treba povedať, že je to odhad. Keď bola štúdia spracovaná, tam bol spracovaný aj odhad projektanta. V tom období 2008 to bolo 6 miliónov eur. Keď zoberieme, že cena úroveň vlastne nám poskočila o 12 rokov, plus to, že sme pridali tam ďalšie podlažie, tak odhadovaná cena teraz by sa pohybovala okolo 9 miliónov. Keď budú nejaké dohody, príde to na rokovanie zastupiteľstva už v detailnej podobe a ja momentálne nevidím šancu, aby mesto mohlo zo svojich prostriedkov túto investíciu zrealizovať. To je sci-fi, pretože naozaj za najbližšie roky by sa nič už iného neurobilo, ani by nezostalo na kúrenie a svietenie. My sme tento projekt podali pani ministerke Remišovej, ktorá vyzvala, aby sa mesta uchádzali o nejaké dotácie, to je z tých 700 miliónov, ktoré ponúkli. Chcel by som sa spýtať, teda dám návrh na uznesenie, že kým tam začneme niečo robiť, že či by sme s tým niečo spravili, niečo nízkorozpočtové. Začala sa tam robiť nejaká úprava, je to očistené, ale na budúci rok by sme tam mohli vyčleniť nejaké finančné prostriedky na to, aby sme to dali trošku viacej dokopy. Návrh na uznesenie bude mestské zastupiteľstvo žiada vedenie mesta, aby do najbližšej zmeny rozpočtu bol zapracovaný. Boli vyčlenené finančné prostriedky viazané práve na revitalizáciu parku Svetozára Hurbana Vajanského vo výške 25 tisíc eur. Už niečo s tým námestím by sa fakt malo urobiť, lebo je už proste v takom stave, že to počúvam takmer na týždennej báze. Takže bolo by vhodné už definitívne to rozseknúť, že či teda plánujeme v najbližších rokoch ísť do tej veľkej investície, alebo či by sa neoplatilo tam naliať nejaké
prostriedky, ale reálne prostriedky, nie len tak z brucha ustrelené, že toľko asi by to trebalo na revitalizáciu. Poslanecký návrh od Stanislava Tomku ohľadom vyčlenenia sumy 25 000 eur na revitalizáciu námestia neprešiel. Informatívnu správu o procese prípravy podzemných garáží na námestí Svetozára Hurbana Vajanského vzalo v hlasovaní mestské zastupiteľstvo na vedomie. Dnes sa na pôde mestského úradu uskutočnilo stretnutie zástupcov mesta s predstaviteľmi ministerstva vnútra ohľadom prípravy klientského centra v budove bývalej neografie, ktoré s revitalizáciou Vajanského námestia súvisí. O výsledkoch rokovania vás budeme v našom spravodajstve informovať v stredu. V piatok do poludnia bol slávnostným prestrihnutím pásky oficiálne otvorený dlho očakávaný cyklochodník do Tomčian. To, o čom mnohí obyvatelia časti Tomčany dlho snívali, sa konečne stalo realitou. Cestu do a z tejto čoraz zaľudnenejšej časti môžu konečne využívať aj cyklisti či chodci, bez toho, aby sa obávali o vlastnú bezpečnosť. Takže, nech slúži toto dielo. Ja som dneska naozaj neskutočne šťastný z toho, že sme otvorili tento cyklo, chodník, cyklotrasu, ale aj chodník pre peších a že konečne bude slúžiť po mnohých rokoch príprav obyvateľov mesta Martin. O potrebe cyklotrasy, respektíve cyklochodníka sa rozprávalo už naozaj veľmi dlho. Hlavne poslanci tejto mestskej časti aj po mnohých apeloch obyvateľov dlhodobo upozorňovali na bezpečné prepojenie Tomčian s centrom mesta. Ja som už pred minulom volebnom období na tomto tlačil, aby sme túto práve mestskú časť spojili s mestom. Malo to viacej významov, a ktoré by som spomenul. Jedna význam je to prepojenie, to znamená spojenie dvoch mestských častí pre ľudí, ktorí sa potrebujú dostať aj mimo dopravy autobusovej v čase premiestniť tejto mestskej časti. Ja vieme o tom veľmi dobre a teraz aj tá téma dvíhalo sa cestovné a nemôžeme si dovoliť mesto pridávať viacej spojov, keďže tých ľudí tam nie je až tak veľa. Takže toto je jedna z alternatív, ktorých vieme dopraviť ľudí do Martina, z Martina do roboty, do práce bezpečne. Uplynulý rok boli urobené štúdie, bol potom urobený vlastný projekt. No a keď už toto bolo všetko hotové, tak bol len taký obyčajný problém, ako zohnať na to peniaze. Vďaka kvalitnej prípravy tohto projektu sa podarilo získať 360 000 zo štrukturálnych fondov s 5% spoluúčasťou mesta. No a v tých zadaniach, ako nebolo možné získať prostriedky na tento pás, ktorý je ako chodník pre peších, ja si myslím ale, že je to veľmi dôležitý úsek a preto tento úsek sme zaplatili z prostriedkov mesta. A ja chcem aj touto cestou poďakovať zastupiteľstvu, že tento projekt ako celok odobril, ale hlavne, že schválil aj tie prostriedky na chodník pre peších. Realizácia trvala slabé 3 mesiace. Zhruba do nejakých 90 dní. 87 sme mali na to podľa harmonogramu, ale tak zhruba tých 87-89 dní trvala komplet kalendárnych dní. Aj keď podľa slov Stanislava Papajíka všetko prebiehalo bez väčších problémov a prácam bolo naklonené aj počasie, predsa len aj ich spoločnosť si môže výstavbu cyklochodníka do Tomčian uviesť do svojho portfólia ako novinku. Sme realizovali prvýkrát, väčšinou realizujeme cyklochodníky alebo chodníky, ale nikdy sme to nerealizovali spolu. Ako podľa môjho názoru je to vynikajúci projekt a mal by sa praktizovať aj v iných mestách. Čiže je to pre vás aj taká výzva? Áno. Cyklotrasa je obojsmerná s dvomi protismernými pruhmi. Od cesty je oddelená metrovým trávnatým pásom. Od chodníka pre peších je cyklotrasa oddelená špeciálnou dlažbou pre nevidiacich a slabozrakých. Súčasťou cyklochodníka je aj premostenie potoka Silava. Jedinou škvrnou alebo chybou krásy celého projektu je jeho terajšie ukončenie, respektíve neukončenie. Má to obyčajný háčik vo financiách majiteľia tých pozemkov, ktoré zatiaľ nemáme vykúpené, trvali na tom, že by tieto pozemky predali za trhovú cenu, ale ako celok. Čiže my tam potrebujeme zhruba nejakých 60 metrov dĺžky, šírky týchto 5 metrov, ale trvajú na tom, že chcú predať celý ten pozemok ako celok, čo je hodnota okolo 1 000 000 eur. Máme to tak nešťastne ukončené pri tej našej ceste, ktorá má vzniknúť.
potrebujeme tam vysporiadať pozemky, takže to bude pre nás ďalšia úloha, aby sme to dotiahli ozaj až k tej našej zástavke do Tomčian, aby to bolo v celom tom rozsahu. Cyklochodník bol síce oficiálne otvorený v piatok, no svojich mnohých priaznivcov, ktorí ho radi vyskúšali, si našiel už oveľa skôr. Začínajú tu nás sa nielen premiestňovať títo obyvatelia z týchto mestskej časti do mesta, ale prichádzajú tu konkrétne za tým, aby ste poprechádzali, zabehali si, zašportovali si. Vyskajúco, ale malo by to byť aj inde, nielen tu. Veľmi páči, aj môjmu psovi dokonca, beží celý čas. A vy ste odtiaľto z Tomčia? No, ja som z Košut. A prišli ste sem teraz kvôli trase, alebo tu máte nejakú... Ja chodím dookola často, to je naša taká cesta, výlet. Takže teraz je to rado, zrejme sa tady to prechádza. Veľmi, lebo predtým to som musela psa nosiť, tak sa mi to páči. Jedným z podujatí Európskeho týždňa mobility bol aj Olovrant pre cyklistov. Už po niekoľkýkrát pripravili pracovníci Mestského úradu toto podujatie na cyklotrase vedúcej popri Vajanského námestí. Cyklisti sa tak cestou z práce alebo školy mohli občerstviť. Už tradičný cyklo-Olovrant pre cyklistov robíme, myslím, že štvrtýkrát. Je to veľmi zábavné a je to podujatie v rámci Európskeho týždňa mobility. Tohto roku mimoriadne spájame toto podujatie aj s podujatím, ktoré je netradične v septembri, a to je kampaň do práce na bicykli. Máme práve za sebou veľa dievčat z lekárskej fakulty, ktorá sa už tradične zapája do našej kampane do práce na bicykli. Takže dnes tak netradične dve akcie naraz. Kampaň do práce na bicykli a cyklo-Olovrant pre bicyklistov, ktorým ďakujeme za to, že jazdia. Dnes veľmi skromné občerstvenie aj v rámci opatrení, ktoré nám prináša toto niedobré obdobie, ale niečo na pitie, tričko, malý prívesok symbolický, ktorý reprezentuje našich cyklistov, a v podstate len úsmev a poďakovanie za to, že bicyklujeme. Toto podujatie sa teší obľúbe cyklistov, ale pochváľujú si ho aj samotní organizátori. Mimoriadne fajn to je, lebo sú to aj také feedbacky, stretnutie s naozajstnými cyklistami a porozprávanie sa o tom, čo je dobre, čo je zle, čo by sme mohli. Vždy sa zídu presne tí, ktorými sa stretávame aj pri tej bicyklovačke každoročné obdobie na tých martinských cyklochodníkoch, takže je to úplne fajn priestor na to, aby sme sa stretli a porozprávali. Ako vnímate aktivitu mesta, takýto Olovrant pre cyklistov? Tak ja to poznám, lebo toto sa viackrát opakovalo už a vždy sa na to tešíme. Je polovica obdobia toho mesiaca, čo chodíme teda do práce na bicykli, a už sme pomaly aj čakali, že sa ozvu a ozvali sa, tak sme radi prišli a si povedali, že vieme o sebe a že budeme ešte tie ďalšie dva týždne točiť na bicykli do roboty. Je to najzdravší pohyb, to nepoviem nič nové, však na tom bicykli. Máme šťastie, že máme takýto krásny čas, že nám neprší, nie je zima, nefúka, že je to ideálne na bicykel, a fakt by som odporúčala všetkým, aj keď majú autá, drahé a rýchle autá, aby si ja posadili na bicykel a skúsili ten samopohyb a to obdivovanie krásnej prírody, ktorá ešte je v týchto mesiacoch. Je to dobrá vec, lebo tento spôsob dopravy je pre človeka veľmi dôležitý a myslím si, že už dlhé roky sme Martin popredí týmto. Dobre by padlo takéto občerstvenie cestou z práce? Určite, určite. Našli vodičku, doboštičku a pohodička. V rámci Európskeho týždňa mobility sa príslušníci mestskej polície zamerali aj na cyklistov pohybujúcich sa na pešej zóne. V piatok popoludní mohli byť cyklisti na pešej zóne zastavení príslušníkmi mestskej polície. Konala sa tu preventívna akcia zameraná na zvýšenie bezpečnosti na pešej zóne, keďže sa na nej pohybuje aj množstvo cyklistov, ale aj korčuliarov či kolobežkárov. Keďže sa jedná o týždeň mobility, tak Mestská polícia v spolupráci s mestom Martin realizuje také akcie zamerané na bezpečnosť chodcov v pešej zóne. Zameriavame sa hlavne na cyklistov, ktorí jazdia v pešej zóne, čo je povolené, a upozorňujeme ich na rýchlosť, ktorú aby dodržiavali 5 km rýchlosť za hodinu, a hlavne aby dbali na bezpečnosť tých chodcov, ktorí sa pohybujú, lebo v pešej zóne má prednostne chodec prednosť. Ďalej ich upozorňujeme, aby v rámci jazdy v pešej zóne využívali prednostne, by som chcela zdôrazniť to slovo prednostne, túto časť po ulici 29. augusta a ulicu Divadelná, nakoľko je z hľadiska frekventovanosti menej používaná chodcami, a taktiež je tu menej umiestnených letných teras,
takže je taká bezpečnejšia pre tých cyklistov a chod si využívať vlastne tú ulicu Mr. Štefanika. Ako na vás reagujú ľudia? Veľmi výborne na nás reagujú, výborne by som povedala, že reagujú, sú spokojní, že na to upozorňujeme. Od oktobra tu už to bude jasne aj vyznačené, táto cyklo, trasa bude vyznačená a k súvislosti s touto akciou im ešte dávame takéto letáčiky, ktoré si môžu prečítať. Čo sú také najčastejšie pravidlá, ktoré porušujú cyklisti alebo prípadne korčuliari, korolbežkári na pešej zóne? Tak najčastejšie porušenie pravidel je rýchla jazda, potom sú to slúchadka, ktoré používajú cyklisti, čiže nie sú sústredení na jazdu v pešej zóne a potom ešte sú nedisciplinovaní. Cyklista, ale aj korčuliar či kolobežkár by mali pri pohybe na pešej zóne dodržiavať niekoľko pravidiel, aby nedochádzalo ku kolíziám s chodcami. Mal by si uvedomiť, že sa nachádza v pešej zóne, kde, vravím, ako som už spomínala, tu prednostne pešia zóna je určená pre chodcov. Koncentrovať sa na jazdu, čiže byť ohľaduplný, všímať si okolie a dodržiavať tú rýchlosť 5 km za hodinu. Podľa tlačovej správy Krajského policajného zboru v Žiline odhalili v uplynulých dňoch martinskí policajti skládku nelegálneho odpadu v Martine. Pri akcii zadržali 39-ročného občana Poľskej republiky, ktorý vystupuje ako konateľ súkromnej firmy, ktorá mala dovážať odpad zo zahraničia na Slovensko, napriek tomu, že nemala príslušné povolenie nakladať s odpadom. Spoločnosť si mala prenajať priestory na ulici Robotníckej v Martine, kde malo dôjsť k dovozu a vyloženiu minimálne 7 kamiónov s odpadom o celkovom objeme asi 250 metrov kubických, ktorý je zaradený v kategórii O. Slovenskej republike tým vznikla újma na životnom prostredí. Takýmto spôsobom bola nelegálna vytvorená skládka odpadu v rozpore so zákonom o odpadoch. Suma predstavujúca cenu za odstránenie odpadu z miesta, ktoré na jeho uloženie nie je určené a zneškodnenie odpadu presahuje sumu 29 800 €. Vyšetrovateľ obvinil 39-ročného občana Poľska z pokračovacieho trestného činu neoprávneného nakladania s odpadmi. Obvinený muž je stíhaný väzobne. V prípade naďalej prebiehajú procesné úkony. Začiatkom septembra bola po dlhoročnej snahe slávnostne otvorená atletická dráha pri spojenej škole v Martine. Nový 400-metrový tartanový oval s 8 dráhami bude sprístupnený aj pre verejnosť. Prakticky sme dohodli režim, akom to bude fungovať. Ja už z tejto pozície vám viem povedať, že sme sa dohodli na tom, že bude slúžiť atletická dráha aj pre verejnosť. To bude v ranných hodinách medzi 6 a 8 hodinou počas tej sezóny od 1.4. do 30.10. v roku a takisto o večerných hodinách od 6:30 do 8:30 bude slúžiť pre verejnosť. V tom čase bude voľne prístupná. Momentálne je však v procese prípravy zmluva o tom, kto bude mať atletický štadión v starostlivosti. Podľa slov Štefana Balošáka to na 99% bude správa športových zariadení mesta Martin. Tá momentálne čaká na povolenie od Žilinského samosprávneho kraja, aby mohla nad atletickou dráhou prevziať správu. Zároveň boli dohodnuté pravidlá správania sa občanov na štadióne a v štádiu príprav sú toalety pre verejnosť. Začiatkom septembra sa testovaniu na ochorenie COVID-19 podrobilo približne 600 zahraničných študentov, ktorí pochádzajú prevažne zo škandinávskych krajín a Islandu. No prichádzali aj študenti zo štátov Španielsko a Portugalsko, ktoré sú v červenej zóne. Výsledky testovania nám dnes poskytla pracovníčka Jeseniovej lekárskej fakulty. Pozitívni boli 4 slovenskí študenti a 1 zahraničný študent. Testovaní boli aj niektorí zamestnanci Jeseniovej lekárskej fakulty, ktorí sa zdržiavali v zahraničí. Všetkým vyšli negatívne testy. Podľa informácií Žilinského samosprávneho kraja budú od 1. októbra platiť v prímestskej autobusovej doprave nové tarify, ktoré budú spravodlivejšie, keďže každý zaplatí iba toľko, koľko precestuje. Zľavy prinesú dopravné karty. Novinkou je zavedenie cestovných lístkov, ktoré doteraz v prímestskej autobusovej doprave v Žilinskom kraji chýbali. Po novom sa bude dať do 30 minút prestúpiť bez toho, aby cestujúci musel znovu platiť základnú sadzbu cestovného lístka, ale uhradí len
prejdené kilometre. Po zavedení novej tarify bude platba dopravnou kartou zvýhodnená až o 21% oproti platbe v hotovosti. V prvej fáze budú prestupné lístky platné pri platbe dopravnou kartou, neskôr sa rozšíria aj na cestujúcich platiacich v hotovosti. Zľavnené cestovné bude platiť pre všetky osoby v dôchodkovom veku rovnako a bez obmedzení. Pristúpilo sa aj k zjednoteniu zľav pre zdravotne ťažko postihnutých a tiež ich sprievodcov. Kresby a komiksy obľúbenej postavičky detí zo základných i stredných škôl Jožka Fľaka Superžiaka boli vystavené v galérii kresleného humoru v Novom meste nad Váhom. Vernisáž výstavy sa uskutočnila 11. septembra. Nechýbali na nej Fľakáči a ďalší známi karikaturisti Vladimír Pavlík a Roman Sika a Bruno Horecký, ktorí nedávno vystavovali a kreslili naživo na Medzinárodnom festivale humoru a satíry Kremnické gegy. Výstava komiksov a kresieb Bruna Horeckého potrvá v Novom meste nad Váhom do konca októbra. V budúcom roku by mala prísť do rodného Martina. V mestskej časti Podhajstráne bolo vybudované na ulici Tymravy stoisko na polopodzemné kontajnery. Avšak obyvateľov už niekoľko mesiacov trápi zhromažďovanie odpadu pri kontajneroch na križovatke ulic Holého a Halašova. Neporiadok, množstvo smetí a zápach. V mestskej časti Podhajstráne sa hromadí odpad pri frekventovanej ceste smerom na Strane. Prechádzajú tadiaľ nie len obyvatelia tejto obytnej zóny, ale aj množstvo turistov. Nachádzame sa na križovatke ulic Holého a Halašova. Vyvstal nám tu veľký problém s týmto odpadom, ktorý vozia ľudia aj mimo strany, aj čiastočne chatári. Podľa slov Tomáša Ignačáka tento problém vznikol pred niekoľkými mesiacmi, keď bolo odstranené stoisko na kontajneri na konečnej zástavke na Stráňach. Teda chatári nemajú teraz priestor na vysypanie smeti, chodia sem, ale veľká väčšina sú nedisciplinovaní obyvatelia, ktorí sem znášajú odpad na miesto zberného dvora do Bratnera. Toto je problém ľudí najmä mimo tejto mestskej časti. Obyvatelia tejto lokality majú riešený odpad na vlastných pozemkoch pri rodinných domoch. Mrzí nás táto situácia. Odpad sa odváža, ale je to financované z peňazí nás všetkých, je to financované z rozpočtu mesta. Poslanci za Podhajstráne sa rozhodli túto nepríjemnú situáciu riešiť konkrétnymi opatreniami. Na budúci rok by sme tu chceli spraviť polopodzemné kontajnery a do toho času rieši sa inštalovanie fotopasce, upozorňujúca tabula a ak sa to nenapraví, tak toto stoisko zrušíme do času, kým sa nespravia polopodzemné kontajnery. Fotopasca by mala byť nainštalovaná už o niekoľko týždňov. Hoci úvod príspevku bol venovaný skôr nepríjemnej záležitosti, naopak občania, ktorí bývajú v blízkosti ulice Tymravy, sa môžu tešiť. Pribudli tam nové moderné polopodzemné kontajnery. Do užívania sa dajú predpoklad budúci mesiac. Je to vysťažené ako balík troch mestských častí, takže naraz sa to bude odovzdávať a preberať a budú slúžiť obyvateľom, verím, že k spokojnosti. Do polopodzemných kontajnerov bolo preinvestovaných približne 25 000 eur z mestského rozpočtu. Pôvodné smetné nádoby by sa mali stať už v krátkom čase minulosťou. Stoisko ešte kontajnerov nie je odstranené z dôvodu, že nie je dané do užívania nové stoisko. Výhodou polopodzemných kontajnerov je aj úspora miesta tak, že najmä na sídliskách sa vďaka ním umožní využiť priestor na budovanie parkovacích miest, ktoré sú v tejto lokalite aj plánované. Ako ďalej s hokejom v Martine? Na túto otázku hľadali odpoveď minulý pondelok primátor mesta spolu s vedením hokejového klubu. Na stretnutie prišli aj niektorí poslanci mestského zastupiteľstva. Ako hneď na úvod poznamenal primátor Jan Danko, vedenie mesta sa obrátilo na zástupcov hokejového klubu a poslancov mestského zastupiteľstva, aby spoločne hľadali odpoveď na otázku, ako ďalej s hokejom v Martine a spoločne diskutovali na tému aktuálnej mimoriadne náročnej až kritickej situácie v Martinskom klube a o možnostiach podpory hokeja. Som veľmi rád, že sa tu stretli hokejový klub Martine aj predtým, ako prišla koronakríza, bol v ekonomickej kríze, by som povedal. Čiže nespájal by som tieto dve veci a ozaj bol by som rád, keby sa hľadali spoločné riešenia na financovanie tohto športu, ktorý bez pochyby v meste je asi najpopulárnejší a asi myslím si, že má aj najväčšiu históriu. Či je to pán Lašák, či je to pán Múrček, alebo ja, alebo ostatní, si neberieme z hokeja ani cen.
Jedine, kto je tu platený naša ekonomka, ktorá musí, nejaká, každý klub musí mať nejakú činnosť, ktorú musí zastrašovať a zadarmo to robiť nemôže. Hej? Ale my sme odtiaľ to nezabrali ani jedno euro, skôr sem nosíme peniaze. Ja som Martin, som sa vrátil v 75. roku, a vtedy robím stále do športu až do dnešných dní. Tá situácia bola úžasná, pokiaľ tu bola veľká fabrika strojárenská, závory ťažkého strojárstva, ktorá financovala nielen šport, celý šport v Martine, ale aj nemocnicu, divadlo, postihnutých ľudí a tak ďalej. Bolo to niečo úžasné. Druhý moment bol, keď sme zohnali si sponzora, a to je Manfield. A tretí taký úžasný bod bol Prefa Sučany. Tam sa združili okolo Prefy Sučany rozhodujúci podnikatelia tohto mesta a vytýčili si za cieľ vybudovať mužstvo, ktoré bude bojovať o titul v extralíge. Išlo tam strašne veľa peňazí a tie peniaze nám doniesli tretie miesto. Potom umiestnení na treťom mieste odišli. Oni si splnili svoj cieľ, si povedali a odchádzame od hokeja. A nastalo to ťažšie obdobie. Chvala Bohu, mesto vždy nám pomáhalo a verím, že aj bude pomáhať. Ako sa zhodli primátor aj poslanci, aj keď je snaha a vôľa podporiť martinský hokej, ruky zväzuje legislatíva a rozhodnutie Európskej únie. Tie prostriedky, ktoré je možné momentálne získať od sponzorov, sa stále znižujú. Mesto Martin takisto je limitovaný rozhodnutím Európskej únie, kedy na vrcholový šport sa v podstate dá uvoľniť maximálne čiastka do 200 000 eur. Je fakt, že mesto Martin v žiadnom momente nemôže za to, že bolo schválené nariadenie 1407/2013, ktoré od roku 2017 zaviedlo povinnosť 200 000 eur strop dotácie. Ja predpokladám, že vy ste očakávali aj z našej strany, ako teda, či už poslancov alebo vedenia mesta, že konkrétny nejaký krok, ktorý by vedel tomu hokeju pomôcť, dnes je to 200 000 za 3 roky. A to o finančnej alebo nefinančnej pomoci. A to je to, čo hovoril Michal, je to pravda. Mesto nemá, čo sa týka nejakej pomoci finančnej, nefinančnej, väčšiu kompetenciu alebo väčšiu legislatívnu pravomoc vám takto pomôcť. Ja som sa podujal a bol som podrobený veľmi veľkej kritike a som rád, že dneska máme to všeobecne záväzné nariadenie tak upravené, že nám umožňuje financovať aj profesionálny šport. Čiže tu sa zamyslíme, sme tu predstavitelia troch klubov, teda ako predsedovia, jeden chýba a robme všetko preto, ak teda chceme pomôcť, nech pomôže to mestské zastupiteľstvo. Ako teda zdôraznili všetci prítomní, spoločná snaha na pomoc či všeobecne záchranu martinského hokeja jednoznačne je. Konkrétnu odpoveď na otázku, ako ďalej, však dá až novembrové mestské zastupiteľstvo, kedy je na programe zákon roka, teda návrh rozpočtu. Ako vám stačí, dočkajte do schválenia rozpočtu na novembri. Na novembro zastupiteľstvo to chceme predĺžiť, ten rozpočet už sa pomaličky kreujú, už sa v podstate hľadajú tie zdroje, aby sme si dali na tie jednotlivé kapitoly to, čo by sme mohli realizovať. A to, čo bude v rozpočte, bude záväzné. Ak nepríde nejaká tragédia, že by sa niečo stalo, ten rozpočet sa bude následne musieť upravovať. Ale dnes ja vám nemôžem sľúbiť naozaj, a bol by som podvodník, keby som tu povedal, že dáme takú alebo onakú čiastku. Hovorím, nie je to problém v tom objeme, naozaj to nie je problém, či koľko to bude. Lebo to nie je nejaká veľká položka v rámci toho 40 miliónov rozpočtu. Ale problém je, aby to bolo legislatívne čisté a aby to poslanci odsúhlasili. Ako už povedal riaditeľ Milan Murček, martinský hokejový klub bol v ťažkej ekonomickej situácii už pred pandémiou. Dnes je situácia ešte náročnejšia a všetky hokejové kluby bijú na poplach. Obmedzenie diváckej návštevnosti na štadiónoch môže mať katastrofálne následky. Hokej potrebuje sponzorov, ale sponzori vyžadujú divákov na tribúnach. Ja z tohto miesta chcem vyzvať všetkých fanúšikov martinského hokeja, aby urobili všetko preto, aj keď fyzicky nebudú tu prítomní na štadióne, aby nejakou formou, drobnými cenami alebo drobnými príspevkami podporili
hokejový klub mesta Martin. V sobotu pokračovala Martinská celoročná olympiáda rekreačných športovcov ďalším kolom. Tento raz si malí aj veľkí merali sily v pretekoch na kolieskových korčuliach. Pripravte sa! Áno, odstate! Už možno povedať, že tradičnými priestormi pre preteky na kolieskových korčuliach je areál Sim v Príkope, ktorý ako stvorený na podujatia tohto typu. Korčuliari ho obľúbujú, či sú preteky alebo nie, no a v sobotu teda spojili príjemné s užitočným. Urobili niečo pre seba, čo je najväčším tromfom, no keď sa k tomu ujde trebárs aj víťazstvo nad niekým ďalším, je to príjemný bonus. Mám z toho takú radosť obrovskú, že napriek aj tomu covidu v tomto roku, aj dnešná účasť sa blíži k stovke. Takže dodržiavame všetky opatrenia, ktoré sú nariadené, ale naozaj s tými rúškami sa dneska na puse pretekať nedalo. Krásne podujatie. To sú slova Martina Ferenčíka, mimochodom jedného zo zakladateľa tohto projektu, ktorého vždy mimoriadne teší, hlavne pohľad na najmenších, ktorí sú vždy najpočetnejšou skupinou na týchto podujatiach. Máme hodne mladých, čo ma veľmi teší. A teší ma tiež, že tá moja generácia veteránov, pred chvíľočkou som tu na... Vyzval k potlesku všetkých a naozaj sa mu dostalo pánovi Hrnčiríkovi 78 rokov postaviť sa na kolieskové korčule, no klobúk dole. Tak trošku mu aj úprimne závidím a možno aj ja by som sa na ne postavil keby. Ale možno ak ma dajú dohromady aj s tým klobom, tak možno aj to sa stane. Jediný nedostatok v prípade športovania Martinčanov, ale aj návštevníkov z blízkeho okolia, lebo aj pre nich je olympiáda otvorená, je absencia tej uponáhľanej, preťaženej a väčšine čas nemajúcej strednej generácie. Dneska už pomaly nestačí mať jedno zamestnanie, dve, niektoré aj tri a štyri uši, keby mali na tie telefóny a vybavovačky kadejaké. Ale mám akože rado, že z tohto podujatia, kedysi to bolo, keď sme začínali, bolo to na pleciach viac menej učiteľov, ktorí sme nejakým spôsobom tie deti do toho voviedli a dneska by som povedal, že učitelia sú okrajová už záležitosť a tak, ako sme to chceli kedysi, niekde to stretávka rodiny. Najprv je to na rodičoch, starať sa o to, aby tá generácia zdravým spôsobom žila a teší ma, keď tu nám vidíte dve, tri generácie, aj starí rodičia, deti, vnúci, štartuje, tak je to určite také zadosťučinenie. Martin Ferenčík je nielen vynikajúci organizátor či moderátor podujatí, ale je to hlavne veľký štatista. Každé podujatie má dokonale zmapované a o celoročnej olympiáde, ktorá je jeho srdcovou záležitosťou, by vedel rozprávať hodiny. Som to tak letmo porátal, dneska sme, toto je už 79. podujatie Martinskej olympiády. Takže, no, ak to všetko dobre dopadne a bude plaváreň otvorená, bude sa to môcť robiť, tak v októbri by sme to mohli uzavrie tento 16. ročník zase tými poslednými pretekmi plávaním a ja pevne verím, že zase sa dostaneme už nie cez hranicu 1000, ale nejakých 1100, možno 1200 ľudí. Nás teší, že tu nachodia aj ľudia, ktorí prechodne bývajú v Martine, že sem prišli za štúdium, alebo tu majú prácu, ale sú z rôznych kútov Slovenska. No a už nehovorím odtiaľ, že o tom, že Vrútočania a okolité obce pravidelne sem chodia a zúčastňujú sa tohto. Štvrtým kolom Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov dnešné správy uzatvárame. Naše štáby už v tejto chvíli pripravujú spravodajskú ponuku aj na stredu. V tejto chvíli vám prajem pekný večer a dovidenia.